Takže môžeme začať. Takže prajem vám všetkým príjemný dobrý deň. Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii strany Slobodné slovo Nory Mojsejovej. Dovoľte, aby som vám v úvode predstavila nášho kandidáta číslo 6 na kandidačnej listine, pána inžiniera Holečka. Mareka Števicu som predstavovala už minule ako podpredsedu strany. A téma dnešnej tlačovej konferencie bude to, že sa budem vyjadrovať k svojej kauze, kde dňa 30.12. rozposlal Úrad boja proti korupcii médiám, že vyšetrovateľ podal návrh na obžalobu. Vyšetrovateľ podal návrh na obžalobu 8.12.2011. Toto vyšetrovanie vlastne trvalo 2,5 roka. Čiže 8.12. podal vyšetrovateľ návrh na podanie obžaloby, 10.12. mi to doručili domov poštou a 30.12. vám to poslali. Neviem, či boli opití, alebo oslavovali, prečo to neposlali napríklad 12. Pozor, Braňo, 12. nevidí, 12.10. Ako? Ale poslali to 30.12. všetkým médiám. To je asi kvôli tomu, aby som sa nemohla brániť. Ja poviem na úvod len toľko, že vyzývam pána Slivku, hovorcu policajného zboru, aby sa vyjadroval, aby nezavádzal občanov tejto republiky, pretože tam bolo spomenuté, že vyšetrovateľ zachránil 500 000 nadmerný odpočet. Ten vyšetrovateľ, čo ho zachránil, ani nevie, čo to je nadmerný odpočet, lebo bol taký hlupák. V 2007 roku bola kontrola daňového subjektu, ktorý ja som zastupovala pri daňovej kontrole. Znovu upozorním, som zastupovala pri daňovej kontrole, pretože daňový subjekt mal nejaký problém a keď mal problém, tak sa na mňa obrátil. Keď nemá problém, tak sa na mňa neobráti. Nadmerný odpočet nikdy nebol vyplatený, pretože daňový úrad ho neuznal nie z toho titulu, že nebol obliadnutý stroj, na ktorý si daňový subjekt uplatňoval nadmerný odpočet, ale preto, že dodávateľská strana poprela tento obchod, ktorý mala zaúčtovaný. Preto nebol uznaný. Odvolanie, ja som sama zastupovala v odvolaní, ktoré sa vyhralo a znovu nariadil daňový úrad prešetrenie celej veci. Ako mohol vyšetrovateľ v roku 2009 zabrániť alebo zachrániť 500 000 eur. Neviem ako. Za 2 roky, však už kontrola bola dávno ukončená, čiže nič sa nevyplatilo. A čo sa týka faktoringu, žiadna škoda nevznikla, pretože faktoring, ja som tam pripravovala len podklady, ako som sa už v minulosti vyjadrila. Žiadna škoda nevznikla, pretože poisťovňa celý faktoring preplatila Slovenskej sporiteľni. A poisťovňa bola tá zložka, ktorá garantovala celý obchod, kde som znovu hovorím, ja len vystavovala doklady. Prečo vyšetrovateľ do dnešného dňa nevypočul poisťovňu? Prečo nevypočul poisťovňu? Prečo sa ich nepýtal, prečo sa nepýtal vyšetrovateľ poisťovne, že či hovorila alebo sa informovala u tých subjektov, ktorí vlastne mali zaplatiť sporiteľni? Tam je jeden podvodník, ktorému dala sporiteľňa 25 miliónov korún na účet pre Boha a analytik odporúčal dať 200 000 korún, to je môj problém. To nie je môj problém. A nikto tam nie je obvinený, akurát som tam obvinená ja, ktorá som pripravovala podklady a sú tam obvinení ešte, ja neviem, 2, 3 ľudia, ktorých ja ani nepoznám. Takže ja vyzývam pána Slivku, ja neviem, či spadol zo slivky, alebo jedol slivky v ten čas, aby nezavádzal verejnosť. Vyšetrovateľ nič nezachránil. Vyšetrovateľ 2,5 roka za naše dane sa mocoval s prípadom, ktorý nikdy nepokročil. A že dal návrh na obžalobu, čo robil od 8.8.2011? Čo robil? On tak píše na počítači, tak, 2 prstami, asi 4 mesiace písal 1 až 4. Ja budem žiadať odbornú skúšku vyšetrovateľa, odbornú skúšku, či on vôbec vie, čo to je faktoring, lebo to je zložitý systém. Ja neviem, aj médiá, vy hovoríte, že daňový únik. Žiadny daňový únik nebol. Ja som tam len zastupovala a ani ten daňový subjekt nemal žiadny daňový únik. Čo on zachránil? Čo to on trepe? Čo to oni trepú? Ja neviem. A 30.12. sa vyjadruje Slivka pre médiá. Ja žiadam, aby on odstúpil. On je nekompetentný človek.
zavádza verejnosť. A žiadny daňový únik nebol. Hlásateľka hlási priblblá, že bol daňový únik a 660 000 eur faktoring. Tak potom nevedia oni rátať. Lebo faktoring bol 660 000, ktoré zaplatila poistenia slovenskej sporiteľne, faktoringovej spoločnosti. Žiadna škoda nevznikla a mne 220 000 eur nevrátili do dnešného dňa. Do dnešného dňa ich chasnujú. Všetko podpisoval Packa. Ešte jednu vec poviem. 3 dokumenty v utajenej zložke. 3 dokumenty. Domová prehliadka neodôvodnená. Odposluch môj Braňov neodôvodnený. Toto je celá tajná zložka prípadu 2,5-ročného. Celá tajná zložka. A hrabanie sa v účtoch ľuďom, bankových účtoch, ktorých ani nepoznám. Takto oni vyšetrovali. A jeden jediný svedok, podvodník najväčšieho rangu. Jeden jediný, ktorý nie je ani obvinený, on je viazaný mlčanlivosťou. Svedok. To som sa teraz dozvedela pri poslednej výpovedi a on sa smeje. Keď sa ho vyšetrovateľ niečo pýta, on sa smeje a vyšetrovateľ, ja neviem, či bol na záchode alebo kde bol, namiesto toho, aby mu tam jednu pripáral po papuli, že sa smeje, tak si nič nerobí, absolútne nič. A mňa z toho obvinia. A on povie, že mal SMS-ky, áno, že teda vedel, že mu prišlo 25 miliónov, ale už nemal takú SMS-ku, aby mu ukázala teda, že mu odišlo 25 miliónov. A toto všetko im zožrali. A že podal návrh na obžalobu, nech podáva 300. Ja som zvedavá, ako budú šetriť opicu. To som zvedavá. Kde je korupcia prvého rangu. Všetci sú v tom zapletení, v obrovských kauzách, v obrovských peniazoch. Môžu sa hanbiť. A oni idú pred národ s kamennými ksichtami sa uchádzať o voliča. A to je jedno, či to je koalícia, alebo to je opozícia. Všetci sú v tom namočení. V obrovských prachoch lietajú. A boja sa. Nie, ja sa bojím. Ja som 54 rokov bola bez imunity. Ja budem aj teraz. Ja im na to môžem nasrať. Na celú ich imunitu. Ja ju nepotrebujem. Oni ju potrebujú. Oni ju potrebujú a budú ešte potrebovať tej imunity veľa. Preto sa pchajú ľuďom do zadku, znovu im hovoria nezmysly. Normálne drzo, s kamennými tvárami ich presviečajú, znovu sľubujú. Nič neurobili. Za 22 rokov. Treba jedno krídlo pristaviť a ich tam dať. Do Leopoldova. Oni si to zaslúžia. Čo oni teraz budú Mojsejovu tam, že oni podali obžalobu. To, že podali obžalobu, ešte nič neznamená, že sudca musí prijať obžalobu. A ja som zvedavá, aké dôkazy, keď tie, čo ja som videla, tieto chabé dôkazy, čo oni majú, 2,5 roka mi povedzte, čo robili. Dodnes mi nevrátili 220 000 eur. Nikto mi nič nenapísal. Prečo ich držia? Prečo ich držia? Žiadna škoda nebola spáchaná. Žiadna. Pretože preukázateľne poistenia zaplatila a žiadny nadmerný odpočet nikdy nebol vyplatený. Nikdy. Tak ja neviem, asi potrebovali, vtedy Packa to podpisoval všetko, tak asi chodili po domoch a rabovali, lebo im bolo treba peniaze. Ale však mal ísť Packa na tú červenú tribúnu, keď majú tie snemy, tam je ich dosť, tam treba urobiť domové prehliadky. Pán Fico sa vyjadril, že oni potrebujú imunitu preto, lebo im začne koalícia robiť domové prehliadky. No a čo? No a čo, že im začne robiť? No a čo? Však nech ukáže, keď sa ničoho nebojí. Čoho sa boja? Oni potrebujú imunitu, ja ju nepotrebujem. A keď sa dostanem do parlamentu, ja sa jej vzdám. Ja ju nechcem. Na čo mi je? Na čo? Oni ju potrebujú a preto ľudí neustále klamu. Klamári, zlodeji. Toto im prislúcha. Gorila je tomu svedkom. Všetci sú v nej namočení. To nikto nešetrí toto. Že nie sú dôkazy. Nie sú dôkazy, keď sa nájde nahrávka s hlasom, keď sa zhaňajú peniaze, evidentný hlas. To sa zmetie pod koberec. To nikoho nezaujíma. Ale ľudí to bude zaujímať, to vám ja garantujem. Ja všade na internet toto budem dávať. Celú tlačovku komplet tak, jak je nezostrihanú, celá pôjde tam. A budem ľuďom hovoriť na našej webovej stránke, môžu si ju pozrieť, je spustená, tam budú všetky. A budem sa online s ľuďmi rozprávať. To ešte nevidelo Slovensko, aký ja budem mať program teraz. S ľuďmi budem komunikovať online. A tam sa ľudia budú pýtať, ja im budem odpovedať na všetko. Takže toľko. Ja by som ešte poprosila Mareka Števnicu, aby sa teda vyjadril za stranu. Tak sa vyjadrime, no je to veľmi zvláštne, že 2,5 roka nič nevyšetrili a 2 mesiace pred voľbami spustenie také. Dobre, všetci vieme, ako tu fungujú niektoré policajné zložky a že robia veci na objednávku. Toto je úplne jasná vec.
Tak ako vždycky, aj teraz sa tu odlákávajú pozornosti od tých vážnych problémov. A gorila je obrovský korupčný problém, ktorý sa dotýka celého politického spektra. Ľudia by mali skutočne chytiť rozum do hrsti a ísť voliť a spočítať tu pekne týmto všetkým zlodejom, pretože aby takéto niečo tu v tomto štáte prebiehalo a 20 rokov sa konalo, títo ľudia, ktorých tu máme, krajina je v katastrofálnom stave. Ja som obchodník, pracujem 7 rokov na pozícii generálneho riaditeľa, riadím firmu, riadím niekoľko spoločností. Ale keby som robil a fungoval tak ako tento štát, tak by som robil len to, že by som do firmy hádzal lopatou peniazmi, pretože tuto sa to všetko rozkráda. Vo všetkých oblastiach, od zdravotníctva, sociálna oblasť, tie kšefty, privatizácie, je to katastrofa. Vy všetci, čo ste tu, vy máte veľkú moc a mali by ste ľuďom otvárať viac očí, lebo ľudia skutočne nevedia. A čo sa týka tej gorily, tak ako viackrát sa už stalo, že pani Mojzejová je veľmi dobrá, mediálne známa osoba. A keď treba od niečoho odvratiť pozornosť, tak takáto kauza ako vyšitá. Chvíľku počkali, bol tu nejaký pohreb, chvíľku počkali a potom prišlo načasovanie a ide sa. Ale veď ľudia, nebuďme blázniví. Jednoducho 4 roky si tu budeme držať na krku pijavice, môžeme za 2 dní môžeme rozhodnúť a všetkých týchto zlých zamestnancov tejto firmy, ktorá sa nazýva štát, môžeme poslať preč, pretože sú nám na nič. Pracujem ako systémový analytik, vytváram softvery pre zdravotníctvo, pre poisťovne a poviem vám, že tu sa dá urobiť poriadok. Tvária sa, hľadajú všelijaké riešenia, zahraničie, Európska únia, tamto vyriešia, tamto vyriešia, ale to tu, že štát konkuruje slovenským firmám ich peniazmi a dáva dotácie pre zahraničné spoločnosti, ktoré vyrábajú podobné veci ako slovenské firmy. Viete čo, to som ja ešte v živote nevidel. Takéto niečo som ešte ani nepočul. Takže ľudia musia skutočne sa rozhodnúť a musia ísť voliť a urobiť tu poriadok. Tu sa nič nevyšetrí, gorila, kto tu vie čo vyšetrovať? Vôbec nič sa tu nebude. No nemôžu to ani vyšetrovať, lebo všetci v tom lietajú. Nebude čo vyšetrovať, všetci v tom pretože lietajú. nikto nebude nič vyšetrovať. Jediní, ktorí môžu urobiť poriadok v tejto celej veci, sú ľudia. A ľudia im to môžu spočítať. 20 rokov sme tu mali lavica, pravica. Čo spravili? Pozrite sa, ako to funguje. Pozrite si reláciu nejakú, akúkoľvek, kde sa politici rozprávajú. Tam sa do seba dobre, že nepustia. Po konci relácie dobre, že si nevymenia vianočné darčeky. Veď to je jedna veľká komédia na ľudí. Ľudia dôchodcovia sú rozbití, sú bez peňazí, zadlžení. Každý tretí, štvrtý človek na Slovensku má exekúcie. Čo sme sa tu zbláznili? Banky, pozrite sa, čo tu s nami robia banky. I základným princípom banky je to, aby do systému púšťali peniaze na dobré veci. Aby našli človeka, ktorý prehodnotí a nájde v tých úveroch, ktoré by mali podnikatelia dostávať, aby našli dobré projekty. Čo robia? Nerobia vôbec nič. Že máme zdravé banky. No jasné, že máme zdravé. Keď nerobia nič iné, iba dávajú peniaze na hypotéky. Od Národnej banky si požičiavajú peniaze a potom nám to tu prerozdeľujú a dávajú hypotéky. Garancia, 100% istota. Nikto im s tým domom, bytom neuteče. Čo to tu je? Na čo to tu hrajú? Je to tu totálne rozkradnuté. Je to pred kolapsom. A poviem vám jednu vec. Ak sa skutočne niečo nezačne robiť a ľudia sa nezačnú zameriať viac na Slovensko, tí, ktorí to tu vedú, tak jednoducho to tu môžeme zabaliť. Môžeme to tu zabaliť a môžeme ísť bývať do nejakej inej krajiny. Lebo tak. Toto je pred kolapsom. A ja ešte poviem jednu závažnú skutočnosť. V tom čase, keď ma obvinili, teda v tom júni, presne v tom čase sa konal nástenkový tender. Presne v tom čase. A ja som bola veľmi dobré sústo, len mysleli, že viac nájdu, že ma tam dlhšie nechajú, ale nie z čoho. A ešte jednu vec poviem. Ako ma zobrali, prišlo za mnou človek po roku ku mne domov, ja to mám nahraté. A pýtal odo mňa 400 000 eur, že to vybaví, že to obvinenie vybaví, aby dali ho zo mňa dole. Samozrejme som to odmietla, aj keby som ich mala tých 400 000 eur, nie. Môžete sa ma pýtať potom na meno v otázkach, ja vám ho aj poviem. 400 000 eur pýtal odo mňa, potom prišiel ďalší, to bolo, kedy to bolo? Keď sme točili šéfku do Kempinského. Potom znížil cenu. To bol druhý, ten znížil cenu na 150 000 eur a potom prišiel za mnou druhý, že 35 000 eur jemu a polovicu z tých peňazí, ktoré bude mať na stole, na prokuratúre, aby som tam nechala. Povedali mne. A 35 000 eur. To povedali mne, aby som polovicu peňazí z 220 000 eur nechal polovicu peňazí na stole, 100 000 si zobral a išiel preč. A 35 000 pretože dali inak, ak to neurobím, dostanem sa do basy. Za to si môžem byť istý. A chceli nás zobrať obidvoch. Máme to všetko nahraté a v správny čas to pustíme. Aby som ešte k tomu dodal, a takto funguje na Slovensku. Taká je
korupcia na Slovensku. Treba si uvedomiť, že tu národ je sklamaný s tým. Ja uvediem ako príklad štátnu hymnu. Prvá slova hovorí jasne. Slováci ožijú. Ožili v 89. roku. A teraz treba naplniť aj druhú slohu hymny. Preberme sa. Zobuďme sa a preberme sa. A konečne dajme dole týchto skorumpovaných politikov, ktorí tu vládnu. Tak. A ešte jedno poviem, nenechám sa vydierať. Nech ma nezastrašujú, lebo mám telefonáty, mám maily, viem zistiť, z akých IP adrés idú. Už na tom pracujeme. A toto už je trestný čin bránenia vo volebnej kariére. Pozor, upozorňujem tých, ktorí mi tie maily píšu, ktorí mi tie telefonáty volajú mojim zamestnancom a sa vyhrážajú. Nenechám sa vydierať. Nenechám sa vydierať. A požiadam ministra, keď bude treba o ochránku. Lebo oni toto robia. Oni zavádzajú ľudí. Vám hovorím, nevydierajte ma a nevolajte mi, nepíšte mi maily. Lebo bude z toho aféra, ja to aj do Štrasburgu poženiem. A celý svet o tom bude vedieť. Čo sa tuto deje. To čoho sa bojíte? Ako sa bojíte? Normálne sa bojíte, že už tam nebudete v tom parlamente. Normálne toho sa boja. Oni sa normálne tohto boja. Samozrejme, že sa boja. Boja sa tohto, alebo ja si to ináč neviem vysvetliť. Pretože to sú veľmi vážne veci. A to, keď si niekto myslí z vás, čo ste tu, že tu sa niečo vyšetrí, tak to je úplne zbytočné. Je to strata času. Tu treba urobiť veľmi jasné opatrenia. Podať trestné oznámenia do Nemecka na Siemens, podať trestné oznámenia do Talianska na Enel. Nech sa tam tie krajiny s tým zaoberajú. Tu sa nevyrieši nič. Tuto môžu urobiť poriadok len ľudia, nikto iný. Takto to tu funguje. A ešte znovu zopakujem, neotáčajte sa na moju imunitu, pretože ja žiadnu ešte nemám. Ešte do volieb je 2 mesiace. A tu prehlasujem, že ja ju ani nepotrebujem, pretože som 54 rokov bola bez imunity. Oni žijú 20 rokov s imunitou, im ju treba, mne ju netreba. Takže tieto blbosti a takéto somariny nech dajú preč. Nech idú odtiaľ preč. Nech idú. Ja od dneska, keď budem mať tlačovku, stále prídem s nejakým heslom. Stále prídem s heslom. A ja keď bude treba, sa postavím pred parlament a budem tam s tým heslom stať sama. V trámkach a v teplákoch. A budem ich čakať, dokedy pôjdu do roboty. Keď vôbec pôjdu ešte. A je pripravená internetová televízia, kde budú online prenosy na vysokej kvalite, kde ľudia budú môcť komunikovať s pani Mojsovou, budú môcť sa pýtať na veci, čo ich bude zaujímať. Bude to absolútne bezprostredný kontakt. Takže to sú veci, ktoré pripravujeme, je dôležité, zamerali sme sa hlavne na internet a snažíme sa vysvetliť ľuďom a skutočne, aby sa dozvedeli, o čom tie kauzy sú. Pretože fakt sa nebudeme spoliehať, ani sa nespoliehame, že tu niekedy niekto niečo vyšetrí. Oni ani, aj čo mňa vyšetrovali, veď oni nemajú základné vedomosti. Základné vedomosti ekonomického druhu oni nemajú. Lebo keby mali, tak ani takéto otázky nemôžu položiť, ak kladli tam, lebo ja, jak obvinená som mala samozrejme všetky výpovede k dispozícii, ja som si to všetko prečítala, veď mňa tam nikto ani nepozná. Však prvá veta je, pani Mojsovú osobne nepoznáme, iba z médií. A oni toto vykonštruujú. Ale ako už, čo sa dalo robiť? Oni urobili domovú prehliadku, zobrali peniaze, všupli ma do CPZ-ky a teraz čo povedia? Čo povedia, ako že to len tak bolo? Však oni vedia, že z toho bude problém, že ja to tak nenechám. Tak radšej chytro, že podal návrh na obžalobu. A teraz čo ako? Ako čo teraz? Mám povedať, že Ježiši Kriste, len nie, ja nebudem kandidovať? Pôjdem. Nebojím sa. Ja sa nemám čoho báť. A keď sme v právnom štáte, tak budem úspešná na súde. Určite. Ja ani nepočítam s tým, že by, aj predtým som to hovorila, že by sa to nejak, že by to nebolo. Že by nebol ten návrh na obžalobu. Ja som s tým ani nerátala. Dobre, teraz vás poprosím o otázky. Slobodné slovo, aby slobodne pomenovala a ukázala na tých skorumpovaných politikov a výsledok je taký, že nás idú zatvárať. Nech sa páči, nech sa zatvoria. No? Nemáme sa prečo bať. Za chvíľu toto budú robiť. A poctivo ich my dáme do poriadku. V tomto štáte poriadok bude. Národ nie je taký sprostý, ako sa im vysmievajú a ukazujú im televízii. Teraz má pán Mikloš prezentuje výsledky štátneho rozpočtu. Teraz presne o 13. Kde sme dobačovali? Že dôchodcovia platia za svoje domovy, kde ich tam pýtajú od nich 1000 eur v Bratislave. Veď to dnes si kúpia all-inclusive v Egypte. Majú to lacnejšie. Taký je stav na Slovensku.
A treba urobiť konečne poriadok. Vo všetkých zložkách. A dá sa to. Sú tu ľudia aj rozumní, ktorí vedia a ktorí vedia rozmýšľať. Len nebudú sa obohatovať na úkor druhých občanov. A treba, aby sa aj tieto nové strany spojili. No a presne, ešte ja k tomu poviem. A jednoducho išli priamou líniou na riešenie problému. Pretože títo politici, ktorí tu sú doteraz, a dlho sú tu, tak sú častokrát tak skorumpovaní a tak sú ťahaní, nechcem povedať za čo, že jednoducho priamy ťah na bránku nemôže byť, pretože sa to nedá. To je zgrúmaždí tých všelijakých účelov a ty mne toto, ja tebe toto, jednoducho sa nedá urobiť to, čo potrebujem. Ja môžem robiť veci preto dobre, pretože ma nikto nedrží, jak sa povie, za gula. Pretože si idem a urobím si to, čo potrebujem. Ale ako náhle sú tam všelijaké takéto záujmy, tak sa nečudujte, že tu je. Pozrite sa na pána Ďurkovského a x ľudí, čo sa tu deje, veď tu je všetko rozkradnuté. On sa tu vysmieva, smeje sa a pozrite sa, čo to je. A to je jeden z mnohých. Pozrite sa na privatizácie. Veď to je katastrofa. Čo ste sa ľudia už načisto zbláznili? Veď to jednoducho fakt treba niečo s tým robiť. A nie sú to ťažké veci. Oni sa budú teraz zaoberať tým v parlamente, že 26 strán kandiduje, sú z toho hotoví. Však nech aj 50 kandiduje, veď máme demokraciu. Každý má právo byť volený. To je jedna záležitosť. Druhá, nehovorme až o takej demokracii, keď 16 600 eur je volebná kaucia. To je obmedzujúce. Potom je to porušenie ústavy. Nie každý právo má byť potom volený. Oni sa zľakli, že je 26 strán. No nech je aj 50. Nech už oni idú stade preč. Radšej nech volia malé strany, nech je viac v tom parlamente. Nech rokujú, nech sa dohodnú, nech niečo pre voliča urobia. Títo rokujú, oni hovoria ľuďom, voľte rozbehnutý biznis. Rozbehnutý biznis, ktorý my máme. Pre Boha, len nás tam nechajte, nech to dokončíme. My sa dohodneme, všetci, ktorí sme tam, sa dohodneme. Aj pravica, aj ľavica, len nás tu prosím vás pekne nechajte, nech si to dokončíme. Nech sa navalíme ešte viac. Oni v Smere si budú vtipy o mne rozprávať. Oni si nerozprávajú vtipy, lebo sú tam poslanci aj z Košic. A my sa poznáme, ja viem, kto tam je. Nech nezačnem rozprávať, jak v sandálach chodila v kockovej košeli. Keď toto poviem a uvidí pán Fico, kto vedľa neho sedí, tak len to bude hanba. Len to bude hanba. Takže by som na ich mieste vtipy nerozprávala. By som radšej bola na kľude. Národ kurváca, odmeny sa veselo rozdávajú. A odmeny, však sa nám smejú do ksichtu. Sa nám smejú do ksichtu, pre Boha živého. A za čo? Ja som sa dozvedel, nedávno som niekde čítal, že riaditeľ sociálnej poisťovne dostáva plat 20 000 eur. No. To je nepochopiteľná vec. Veď on má pomaly vyšší plat ako najvyšší funkcionár Európskej únie. Je to vôbec normálne? Čo produkujú? Čo oni vyrábajú? Veď oni vôbec nič nevyrábajú, vôbec nič neprodukujú a dokonca s prostriedkami, ktoré chodia, ani tie nevedia. Z našich peňazí, z našich. Ešte jednu vec by som chcel povedať tu veľmi dôležitú. Všade hovoria a presvedčajú ľudí o tom, že štát je najhorší vlastník. Ale to nepovedia, že na všetky funkcie dávali svojich ľudí, svojich nominantov, politických a všetkých figurky. Samozrejme, pripraviť to na privatizáciu a potom ideme ďalej. A teraz keby mohli, všetko by na Radičovú zvalili. Čo ona chudera ani nevedela, kde je. Však ona nevedela, kde je, však to s takýmito robiť, tak ináč sa ani nemohlo dopadnúť. A všetko teraz na ňu hádžu. Ja neviem, ja ju osobne nepoznám, ani nikdy by som ju nevolila, ani nič také, ale je to, pri najmenšom je to trápne. Všetko zvalujú na ňu, že sa nehambia. Že sa nehambia. 132 sociálnych dávok, to je galimatiáš. Prečo by si pri tým 20 000 nedal odmenu? V sociálnom systéme sa nikto nevyzná. Nevyznajú sa ani v tom ľudia, ktorí vytvárali tie pravidlá. Ani tí sa to nevyznajú. Čo to je? Čo to je, ako chcú viesť niečo, keď ani nevedia? Počúvate štatistické informácie, štatistický úrad. Veď nikto tu nič nevie, veď sa nevie ani koľko peňazí kam ide, veď to je neuveriteľné. Takto jednoducho... A všetko je tajné. Všetko je tajné. To sa nedá. Zdeformované štatistiky, pretože sa to pripraví tak, aby to bolo tak, ako to niekto potrebuje, lebo tam sú skryté záujmy. To je proste strašne komplikované a už sa to jednoducho takto nedá napraviť. A dôležité je, aby sa skutočne nezačalo radikálne a ničiť to, čo je dobré. Musí sa zničiť len to, čo je zlé a pokračovať v tom dobrom a zdokonalovať to. Pretože za každým tu niekto prišiel a radikálne zmenil všetko, zničil. Ako keď niekto postaví dom, príde za 4 roky niekto druhý a celé to zbúra znova a znova a znova a znova a sme v takomto stave. Rozprávajú tu o Európskej únii, čakajú na spasenie, ale ono nepríde. To spasenie mali urobiť oni tu. Mali zabezpečiť to, aby Slováci a slovenskí podnikatelia mali to, čo potrebujú. Živnostníci. Je to neuveriteľné. Niekto sedí v satelite, pozerá si satelit niekde, čo nikdy nič nepracoval, nikdy nič nevyprodukoval a donútil
donútil tento systém a čerpajú tie peniaze, to je neuveriteľné. Je absolútne nemožné, aby tento systém dovolil, aby deti, ktoré sa rodia v takýchto podmienkach, boli obeťou toho. To si nikto neuvedomuje. A budú kopírovať svojich rodičov. To celé sa tu stáva. Nič iné sa tu nedieje. Je to katastrofa a hanba. Toto, čo tu niekto spravil, osobitná škola, vyhodiť z roboty. Keď som mám takýchto zamestnancov, tak ich na minútu vyhodím z roboty. Tu nemajú čo robiť. Lopatou. Absolútne vyriešené veci. Je to jedna neuveriteľná hanba. Každý, kto rozumne rozmýšľa, keď už skutočne to sám nevie, tak si tam dá odborníkov, ale nie politických nominantov. Zlodejov. Politických zlodejov a figurky, ktoré budú robiť, ani nevedia čo. Dobre, poprosím. Pozrite sa sítka. Čo sú za sítka? A sítka? Kde sú tie sítka, kurník šopa? Na to by sa dala taká trafá spraviť. A to nič. Tam urobili domové prehliadky. 2 milióny eur, 60 miliónov korún pre Boha živého, veď to sú 2 eurá pre každého dôchodcu. Urobili domové prehliadky. Čo ste sa tu zbláznili a kde sú sítka? A nejaká ženská si neponiesie za to ani trestnoprávnu zodpovednosť. Ako je možné, že tu nemá nikto trestnoprávnu zodpovednosť? Však ju mali dať do CPZ-ky. Čo ju nedali do CPZ-ky? Oddychnúť na 2 dní. Čo ju nedali? 20 rokov by mala dostať za takú škodu. A nič. A ona sa tam smeje, rukopodo, preto však v love mám. Čo? Ako? No. A takto je to tu so všetkým. Koľko tých kauz bolo, veď vy najlepšie sami viete. Nič. A tak ďalej, a tak ďalej. Kauza na kauzu. Nič sa nedieje. Treba to masírovať len na ľudí. Len ľudia môžu rozhodnúť. Systém je chorý, základné funkcie štátu zlyhajú. A tender vyhlásia na upratovanie snehu a žiadneho snehu niet. Už nesneží niekoľko. To je, však tu za to by ich, ja neviem, ako. Však to jedno krídlo treba pristaviť tam ich sukať. Toto treba. A nie, oni budú. 30. oni médiám pošlu, že Mojsejov už návrh na obžalobu. No a čo teraz? A Slivka tam debatuje. Ani nevie, o čom rozpráva. Však ja neviem, skade ho zobrali zas. To sú tam tiež ako, nehnevajte sa, ako plánovať počet obvinených, že má vyšetrovateľ obviniť 9 ľudí mesačne. Kto vymyslel toto? Však to kto vymyslel? To nie je Slovák, ani Slovák není. Dobre, poprosíme vás o otázky. Dobrý deň, Zirastý, televízia, teatry. Pani Borisová, spomínali ste tie osoby, ktoré ľudia vypýtali peniaze, ktoré vybavia pohľadom toho vyšetrovania. Môžete byť konkrétna? Môžem byť konkrétna. V prvom prípade, keď sa týkalo o 400 000 eur, bol to pán advokát Gemeš z Banskej Bystrice. A v druhom prípade sprostredkovanie to bol pán Pekár zo Šale, exekutor, ktorý má dobré kontakty s pánom prokurátorom, ktorý dozoroval tento prípad s Grendárom, aspoň takto prezentoval, neviem, či to je pravda, že má s ním dobré kontakty. Akým spôsobom? Že akým spôsobom? Že sa poznajú. Že dúfa, že už dostal rozum. Ďalšia otázka, v tom prípade, tých prípadov figuruje ďalších 5 osôb. Áno. Môžete vyhlásiť, že ich nepoznáte? Takto. V prípade factoring sú obvinení pán Konia, ktorého poznám, ale nie je tak, že by som s ním pila kávu a obedovala. To je jedna vec. Druhú osobu, ani tretiu, čo v tomto prípade nepoznám. Čo sa týka flexografického stroja, pani Maxinovú vykáme si, videli sme sa asi 10-krát, keď som ju zastupovala, ale osobne sa nepoznáme. A čo sa týka pána Dokupela, tak sa s ním poznám. Hlavný je prevodný príkaz, kto podpisoval. A ešte chcem samozrejme podotknúť, že grafologická skúška ma vylúčila z akýchkoľvek podpisov, z akýchkoľvek písaček, úplne vylúčila prvá skupina. Takže potom už aj sa zmenili tam výpovede podľa toho, hej. Takže... Čo dodať na toto? Normálne sa menili výpovede, hej. Svedok, ktorý je kľúčový, jednoducho zrazu sa príde na to, že jeho tvrdenie, že prevodný príkaz, tí, čo podnikajú, asi vedia, o čom to je, ktorý je vypísaný a podpísaný, bolo tvrdené, že to je písmo pani Mojsejovej a grafolog to absolútne... Na 25 miliónov bol ten prevodný príkaz, hej. Ja pôjdem do banky Mojsejová, aj keby som tam mala aj 10 známych. Ja tam pôjdem s občianskym preukazom, ja neviem si to ani predstaviť. A on vôbec to nebude ani reklamovať v banke. Ani... Má zmysel toto riešiť? Nie, povedzte, absolútne. Či má zmysel takéto niečo tu riešiť a rozprávať sa o niečom. Má to zmysel? No skúste mi povedať, veď sa tu rozprávame jasne o niečom. No mali by ste, pretože ste sa na niečo pýtali. Má zmysel sa o tom potom v tomto prípade rozprávať? A toto robí niekto, kto má vyšetriť niečo? Kopu takých vecí tam je, že by vám rozum sa zastavil. Čo dodať?
Ten vyšetrovateľ má vrátiť školné. No, neviem, či on chodil. Myslím, že má strojnícku fakultu vyštudovanú. 2,5 roka. A faktoring je zložitý prípad, to nie je úver. Taký bežný úver. Faktoring je skupina ľudí, odberateľských, dodávateľských vzťahov a hore človek, ktorý berie ten faktoring a tam sú kadejaké väzby ekonomické, ktoré musí, tam sa nedá, oni ma obvinili, pozor, z toho, že som fiktívne doklady vystavila a poslala do faktoringovej spoločnosti, ale to sa nedá. To sa nedá, lebo tá poisťovňa to poisťuje, ona to skúma predtým, nie potom. Predtým, ako dojdú peniaze. Potom museli byť všetci spojení. Všetci. Aj poisťovňa, aj sporiteľňa, aj Golian. Všetci museli hrať jedny karty dávať. Ináč to nejde. A zvali na mňa. A keď sa hovorca faktoringovej spoločnosti vyjadroval sporiteľne, že ako okradla bývalého zamestnávateľa, nejaké také titulky boli, lebo som pracovala predtým v sporiteľni a som mu telefonovala a on mi povedal, pozor pani Mojsera, tam sú vysoké karty, tam sú vysokí hráči, to by som vám neodporúčal sa púšťať do sporiteľne, tam sú veľké ryby. Tam aj gulky lietajú. No, a na to čo povie pán minister vnútra? Na to čo povie? Nič. Nič. Dá odmeny. Toľko. Nech sa páči, ďalšiu otázku. Nech sa páči. Vy ste mohli byť, pani Mojsera, konkrétnejšia, alebo tých právnikov, čo ste vymenovali s tými priezviskami. A ešte jedna otázka, kedy chcete zverejniť ten kamerový záznam, čo tvrdíte, že máte? Na súde. Na súde. A máte tie mená priezviska povedať? Ja som to povedala teraz. Pán doktor Gemeš. Meno? Gemeš, jak sa on volá? Ja neviem, jak sa volá meno. Matúš. A ten druhý je pán Pekár, Ľuboš. Ešte nejaké otázky? Dobrý deň, sa chcem opýtať za probiznis, za TV8. Hovorili ste o tej policii, o prokurátorovi. Má nejaký konkrétny dôvod na to, prečo vám zadržali tie peniaze? Bol nejaký ľudí? My sme sa pýtali na to, my sme preukazovali aj tie peniaze, však sme mali obidvaja daňové kontroly, ja som mala za rok 2007, Braňo mal za rok 2007, tie kontroly skončili s nulovým dorúbom, trvali rok. Braňo nejak rok, 2 mesiace, zase som ho zastupovala, tak už som sa klepala, že keby náhodou, že zase to bude na mňa. Ale chvála Pánu Bohu, skončili s nulovým dorúbom, jak som aj predpokladala a musím vám povedať, že sa telefonovalo aj na daňový úrad z Bystrice. Ako to, že je nula? Ako to, že je nula? Tak ešte aj toto ovplyvňujú proste. Ešte aj to sa im nepáčilo, že je nula, lebo by sa veľmi hodil daňový únik, keby bol. A ešte toto k tomu pripárať a ešte by sme rok potiahli. Toto by sa hodilo, lebo oni rozprávajú o daňovom úniku, ktorý nebol. Nebol žiadny daňový únik. Oni to veľmi dobre vedia. A čo sa týka peňazí, nikto nič. Držia ich, možno už aj nie sú. Možno si takto za nich dá čo kúpil, alebo ja neviem. Nikto nič nám nenapísal. Písali sme prokurátorovi, písali sme vyšetrovateľovi, pýtala som sa konkrétne vyšetrovateľa, odkiaľ mám zobrať na hypotéku. Treba mi platiť hypotéky, treba mi platiť účty, ja som ich nemala, akože, že sme mali doma. Mi povedala, viete čo, pani Mojseva, to je vaša vec. To je vaša vec. Dodnes tie peniaze nemám, ani ich už nebudem mať. Tie už sú v čudu. Oni rabovali. Packa podpísala, oni šli rabovať. Však mali k svojim. Tí majú dosť. Tam mali rabovať. 2,5 roka. Ešte doteraz ich nemám. A už písali v istom týždenníku, že sa s nimi môžem aj rozlúčiť, pretože oni majú lepšie. Oni s nimi totiž to chodia na kávu. Chodia s nimi na kávu, taká malá, tam čo chodí, aj u mňa bola z Bystrice, taká veľká malá. Tá chodí s ním na kávu s jedným z toho protikorupčného, ona je z Bystrice, už viem aj s kým. To tiež bude pán minister určite sa tešiť. A oni im donášajú za love. Ona mu dá peniaze a on jej povie informácie. Ona to vedela skôr, jak ja. Že sa s nimi môžem rozlúčiť. Ona to odkiaľ vie. Oni majú, že majú zdroje, no. Ešte by som sa chcel opýtať... A však nech si ich nechá. Ja som posledne robil tiež jeden rozhovor s jedným kandidátom, ktorý vstupuje do politiky, je to Peter Puška zo strany Právo spravodlivosť. Také
podobné aj, by som povedal, tézy majú, ale tam povedali tú zaujímavú vec. Oni tézy môžu mať podobné, ale nemajú mňa. Povedali... Tézy má každý. Ale môj Sejovod nemá nikto, len strana Slobodné slovo. Uvidíte ten cirkus ešte. Tento pán bol na rok a pol v mase. Kvôli vykonštruovanej politickej kauze. A tiež sa objavila práve teraz opäť pred voľbami. Myslíte si teda, že polícia a aj služby mestskej bezpečnosti priamo teraz to účelovo vyťahujú ako aj za ťa? Ale všetko účelovo, oni sú čistí, lebo mali 20 rokov imunitu, toto pochopte. Oni mali 20 rokov imunitu, čiže oni nemohli byť ani ja som povedal, že urobím, teraz je ples v opere, urobím ples obvinených. Viete, koľko nás tam bude? V tom plese obvinených. Také šaty dám ušiť, že uvidíte. Politikov nikto. Oni mali 20 rokov imunity, čiže oni ani nemohli mať takéto problémy, aké máme my. Len skrivo obvinení. No, to je všetci, ako aj vieš, aj sa hovorí, že čo aj sú v base, všetci sú nevinní. No, ale ja hovorím, že oni sa hrajú na čistých, lebo nič sa im nemôže stať, lebo sú pod rúškom imunity. Čo hovoria oni mne, že ja chcem imunitu. Oni toto mne hovoria. Ale ja neviem ako prečo. Že ak si to je výborné. A to nedá sa zrušiť tá imunita. Však on nemusí ju prijať. Musí. Keď sa jej vzdá. Nemôže sa vzdať imunity? Môže sa vzdať. Ani jeden to neurobi. Furt sa vyhovajú, že na Národnú radu, že na výroky v Národnej rade. Však nech si povie, čo chce. Veď je sloboda, či nie je sloboda. A všetko budú vyťahovať. Na nové strany budú všetko vyťahovať, lebo im to nehrá do kariet. Je ich dosť. A to nie je, že tie strany, je ich 26, sa bude všetko prepočítavať. Neplatné hlasy to už nebude, len jedna, druhá, tretia strana. Sa všetko pekne bude prepočítavať medzi strany. A to im vadí. A čo keď náhodou, však zhoria v tých voľbách, to vám ja tu hovorím. Zhoria. Ľudia nie sú takí sprostí, sú na dne. Koniec, dosť. Nič. Však za toto by ich mali obviniť, že on ide pred ľudí, normálne sa tvári, s papierom dá okuliare, furt dvíha, nedvíha, tam už majú tie, jak my toto tu máme, a už pozera a normálne ľuďom do tej kamery to špliecha a ani sa nehanbí. Ani sa nehanbí. Nič. Normálne nič. A ešte dneska budú aj o rozpočte rozprávať, koho to zaujíma. Ani moju mamu už to nezaujíma. Koho toto zaujíma? Čo to, ako teraz, čo my s tým rozpočtom urobíme? Však furt nič není. Ani peniaze nie sú, ani pracovné miesta nie sú. Nič není tu. Zrazu o jednej je tlačovka, v jeden čas, dve. Tak akurát načasované, tak rozumiem, nedá sa nič robiť. Jasné, odputovací manéver. A bude ju pozrieš kliknutie Mojsejova 111 000 videní za jeden deň a pozrieš, že 320. Však by som utiekla stade. Keby 320 ľudí si ma zaplo. Ujdem. Ani už nejdem na kameru. Uvieš, koľko toto bude mať číslo. Budeš kúkať. Ak sa to dostane kama, musíte byť zodpovední a objektívni. Uvidíš to číslo. Mám pravdu? Mám pravdu. Však poviete, že mám. Vidím čítať. Nie? Ale viete, že sú to rekordy, nie sú? No. No vidíte. Nech sa páči. Prečo ste s tým, teraz sa na tie prípady vydierania nešli na políciu? Na čo? Však by im to povedal, však oni sú jedna bagáž, banda. Oni sa musia potom poznať. Rozumiete, lebo on povie, že tam robil, že to vie vybaviť. Rozumiete ma? Na čo? A na čo tam pôjdem? Zbytočné. To je zbytočné. Ticho buď. Na čo ste si robili teda ten záznam? Či ste plánovali už nejakých aktivít? Od začiatku bolo jasné. Kam to vedie? Od začiatku nie som taká hlúpa, jak vyzerá možno. Viete? Nie som taká sprostá. Lebo ja sa sama živím 20 rokov, tak asi nie. A vám poviem jedno. Od začiatku som vedela, čo je za tým. Nechcem ešte hovoriť, kto všetko dole stál, keď ma zobrali. Jaký každý advokát tam bol. Nechcem to hovoriť, tam bolo 10 advokátov čakalo. 10. Dole. Aby ma zastupovali. A ja toto všetko poviem v pravý čas. Jaké tam boli machinácie. Aký bol plán? Zobrali ma, pustili ma a potom za mnou prišli vydierať. A ja som kde mala ísť, keď som im neverila od začiatku, však to všetko bol blúd. Veď to bol blúd. To je ani nelogické, to sa ani nedá tak urobiť, ako oni to napísali, že v neznámom čase, na neznámom mieste som presvedčila Goliana, aby podpísal faktoringovú zmluvu. A čo, on je dement? Ale to už nenapíšu, že podpisoval zmenku a oklamal banku, že je slobodný.
aby žena nemal. To tu nenapíšu. A on mal SMS-ku, že mu prišlo 25 mailka, že mu odišlo, nemal. Oni normálne to tam napísali do toho. Ale to sú len čiastkové tieto. Na čo pôjdem? Však by ma boli zavreli. Keby som toto povedala, povedali, že to sú všetci, to hovoria, že to sú vysoké karty. Že to ja nesmiem. Ale to sú, to vám hovorím. Že sú. Aj dnes sme mali také telefóny, že radšej to nerobte. A vám hovorím, že mi volajú, však odpočúvajú ma ďalej. Ma neodpočúvajte, nemáte na to povolenie. Ma neodpočúvajte, lebo tak mi chrchli, všetko mi odžubali ste. Počítač, mi nejde notebook, lebo sa mi hrabete v mailoch, ani telefón. Nebudem nič robiť, len telefóny kúpať odpočúvaním. Tak mi chrčí, ešte aj ucho ma boli z toho. No, odpočúvajú ma, takže vám hovorím, že sa mi vyhrážajú. Vám to zodpovedne hovorím. Vyhrážajú sa mi, chodia mi maily a telefonujú mojim zamestnancom a sa im vyhrážajú. Som zvedavá, čo Slivka povie na to. Máte nejaký typ alebo názor, že kto by sa mal robiť súdu? Mám, viem. Nepoviem. Poviem, ale nie teraz. Poviem. Viem presne, kto to je. A ten druhý človek, ktorého som menovala, ten exekútor zo Šale, má tie kontakty, o ktorých hovorí, lebo som si to zistila. Je pečený, varený na prokuratúre. Je pečený, varený. A má styky kadekoľvek, s kadekým. Dúfam, že neklamal. Ale myslím, že nie. Armáda a bezpečnosť by mala byť apolitická. Je spolitizovaná. A tu je všetko spolitizované. To už ani... Ešte nejakú otázku? Pardon. Atmosféra, ako ľudia. Ešte raz vám opakujem, žiadny daňový únik nebol. On vie, čo to je daňový únik? On nezabránil, ničomu nezabránil, však tam už dávno bolo po. Ničomu nezabránil, to sú klamstvá. Klame, pán Slivka, klame. To aby vyzeralo, akože oni mu niečo dajú chudákovi, on to prečíta, samú blbosť. Však ja som si to overím. A 30. oni to pošli, museli oslavovať tam na to ministerstvo, alebo čo tam robili 30. Mali dobrú náladu, tak to pošleme. Hej, lebo si mysleli, že mi to príde domov 10.12. a nič nebudem, len po médiách budem, viete čo, a oni toto. Na mňa hovoria, že ja do médií, však oni furt vyvolávajú a otravujú. Ja som to už mala doma 10.12., že mi oznamujú, že podávajú návrh na obžalobu. No a teraz ako... Presne v ten deň to bolo písané 8.12., tam je dátum, 8.12. To je náhoda určite. Hej, to je určite náhoda, hej. A oni by mi to boli pred Vianocami poslali, len Havel umrel, viete? To už im ako, to by bolo prehlušilo. A teraz potrebujú, lebo je tá gorila, potrebujú niečo stále. Vtedy v tom čase bol nástenkový tender. Keď mňa zatýkali. Presne vtedy bol nástenkový tender. A to sa vyšetruje? To sa to odmietajú. Nič sa s tým nerobí. Nič. Ani sa nebude. Nikdy. My nie sme slobodná krajina, nie sme demokratická krajina, pretože keby sme boli demokratické a slobodnej krajine a v právnom štáte, hovorím, títo ľudia dávno sú postavení, nemajú žiadnu zodpovednosť, nič. Oni sú nepostihnutelní za svoje činy, ktoré robia. Rozhodujú o našich peniazoch, rozhodujú s financiami, rozhodujú o našom živote, nemajú žiadnu zodpovednosť. Žiadnu. Nič. Nech sa páči. Vy pomerne tak isto pôsobíte, že teda ten súdca tú obžalobu nepríjme? Ja som to nepovedal. Práve naopak. Ja hovorím, že ju príjme. Ja nehovorila som nikdy, že ju nepríjme. Musí ju prijať. Dobre, v prípade, že teda rozhodne... Ja som povedala, že keby sme boli v právnom štáte, určite ju nepríjme. Dali by ste sa kandidatúry v tom prípade? Nie, v žiadnom prípade. V žiadnom prípade sa nevzdám kandidatúry. Budem chodiť na ten súd. Budem tam chodiť. To bude veľké, budú tam médiá chodiť. Ja som zvedavá, jak vyšetrovateľ a prokurátor budú odpovedať na otázky. Ja som veľmi zvedavá, keď sa ich budú pýtať na odborné otázky. Lebo tam sa ich budú pýtať, nie oni sa budú pýtať, ich sa bude pýtať.
To je, viete, čo bol Červenka, že či modré oči, čo tá vyšetrovateľka povedala, či mal hnedé, či jak to bolo. Že asi nevšimla, že mal modré. No, tam sa ho budú pýtať, pána. Ako to, že sú odposluchy, ja pôjdem na ústavný súd, len teraz nemôžem, až keď začne proces. Boli neodôvodené odposluchy. Keď oni mali neodôvodené, čo ich tam Krista odpočúva, ja som mala ináč dobrú zábavu. Ešte som si aj víno otvorila, čo ja nepijem. Ja som sa na to dívala, jak oni sa tam rozčulovali, že ich odpočúvajú. A neodôvodené. A keď ja mám neodôvodené a som dala sťažnosť a niekto na to neprihliadal, nikto mi ani neodpísal. Nič. Nič. Ani prokurátor, ani vyšetrovateľ, nič. Tam sa ani nedovoláte. Akurát sa na mňa sťažovali, že nemôžem ja chodiť s bičom na vyšetrovateľov, že tam vyvolávať, lebo ja som tam vyvolávala každý druhý deň, čo je s prípadom, potom ma to už prešlo. No ja som tam volala, že ako čo sa robí, lebo už nemám, toto treba vypočuť ľudia, tak. Nič, 2,5 roka. 2,5 roka. A 8.8. bolo ukončené, to nepovedal Slivka. 8.8.2011 bolo ukončené vyšetrovanie. 4 mesiace takto písali. On tak píše. Nevie ani písať. A písarku treba dať. Akí sú akční. No. 2,5 roka. Takýto prípad robiť. Akční. Však tam nič nebolo také. Si zavolajú, keď tam zatýkajú vlastného majora. Keď si ho zavolám do kancelárne a poviem, si objedním z toho. A nie, tam televízia ide, hádžu majora policie o zem, galante. Tak aby ukázali, že... Aby ukázali, akí sú akční. Tu netreba akčnú, tu treba riešiť kriminalitu. A hlavne na najvyšších miestach. Tak, tam. Toto treba robiť. Ja som nepovedala, že nie, ja som presvedčená, že áno. Bude musieť. A neútočiť na stranu, ktorá... Keby sme boli v právnom štáte, určite nie, lebo vám hovorím ešte raz, ja nie som hlupák, tak si niekto myslí. Nie som taká hlupá, pre Boha živého, však už ako nebudem nejakých 20, tak ako ja to tu nechcem povedať, však keby som tam niekoho poznal, tak nebudem mohol dať nejakého Goliana, pre Boha živého. A na ňo nejakých 25 miliónov ho nahovárať, aby podpísal faktoringovú zmluvu, však ju podpíšem ja. Rozumiete mi, o čom hovorím? Že to je chore. To je chore. A píšu, rozumiete, oni to tam popisujú, veď to je zle napísané. To nie je, žiadny daňový únik nikdy nebol. To oni si vymysleli, že to je daňový únik, ale toto nie je daňový únik. On nevie odborné termíny. On vie, čo to je daňový únik, vyšetrovateľ. A médiá píšu daňový únik, faktoringový podvod a jednu sumu tam dajú tú, čo sa týka, tak ale potom aký bol ten daňový únik? Teraz už prebrali, že bol že zabránil vyšetrovateľ vyplateniu a čo on nemôže zasahovať do daňovej kontroly. On nemôže zasahovať polícia, daňový úrad nezávisle kontroluje. On nemôže zasiahnuť vyšetrovateľ do daňovej kontroly. Ako? Však to už dávno bolo po nej. Slivka ešte tam ani nebol, ešte možno oberal. Kdeže? Zavádzajú verejnosť. To je celé. A viete prečo? Pretože sa tu objavila skupina ľudí, ktorá chce konečne urobiť poriadok. A preto zavádzajú verejnosť. Preto Mojsejov vyťahujú. Preto im vadia aj tie malé strany. Aj budú ich vyťahovať. Furt. Aj ostatných budú. Furt. Všetkých budú. Všetkých. Ja už len čakám. Pozatvárajte všetkých zodpovedných a poctivých čestných občanov a bude poriadku v tomto štáte. A šaparte si sami, len neviem, kto vám bude obuťavať opasky. Lebo vy si len povolujete. Už aj niektorým kandidátom na kandidátke sa začínajú vyhrážať. Za to bude ešte jedna tlačovka. Len si počkáme, keď ich bude viac. Aj Pálak sa musel upáliť, aby nastavila sa správa. Ešte upalovať sa budem. No rozum som potratila kvôli ním. To čo si sa ty zbláznil? Ale občan v tomto Slovensku ešte je rozumný. A zvolí si vo voľbách to, čo si má zvoliť. Poriadok. No my budeme robiť preto všetko, hovorím ja, keď vleziem do toho internetu, keď budem vyskakovať z toho internetu, von cez tú obrazovku, tam im doma. Ale urobím preto maximum. Maximum. Dobre, to je záver. Ďakujem. Ešte sa jedenkrát na nás. Ďakujem.
Ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme pekne, dovidenia.